Vítajte u nového videa. Teraz si idem zahrať Troll Obby s mojím kamošom. A niekto ma práve slapol, ale skočil som. No tak teraz sa to už nestalo. Dobre. Takže bežíme hore. A tu už nastal. Raz. Ale no tak. Tak koho slapneme? Tohoto? Nejde. Mám načítané, bro. Prečo ma všetci slapujú? Sa mi to nepáči. Sa mi nepáči, kámo. Ľudia absolútne. Absolútny no. Nikoho som odpaňkol, ale... Kámo, on to stihol. Begoň. No, odpal ma. Haha. Utekám. Skydol som. Zraj. Bro, ne. Ja som to nestihol. Kamo, proste why? Why ja sa tam nedostanem? Ja sa tam... Chcem troliť ľudí. Yes. Hurej, bro. Kamo, tam sú trollery. A je tam týpek, ktorý lieta. A ja som sa cez to dostal a zdrhám. Tam je lietajúci. Nie, iný. Proste lieta. A ja som skydol, to je démon. Ale to nie, on si to kúpil. Za Robuxy. Kamo, za čo ma pinkáš, kámo? Sa mi nepáči, ľudia. Haha, bežíme. Fakt? To nie je troller? Áno, vidím. Tuto týpek, ja ho trollnem. Nevadí, že som trollor. A on sám napísal, že je to hacker, bro. Hej. Taký týpeček. Nie, že hackers be like. Hackers be like, bro. Ja ich trollujem. Kámo, nikomu to dúfam, že nevadí. Ani to nevadí, že tohoto trollnem. Nie, nevadí mu to. Absolútne. To čo urobil, bro? Bro, to je hacker nejaký Jumping 3000, bro. Kam ja sa neviem trafiť. A dajte subscribe. No, ne. Yes, žijem. Ja som sa netrafil. Trefa, yes! Jak to, že mám double jumpy? On má double jumpy. A tu už zatvor. Kámo, on má double jumps. No, please, no. Kill me. On umrel. On nevie double jump. On je hacker, bro. On je hacker. Tiež. Yes! On. Idem ich trollovať. Hej, bro, ale ja nejdem vyhrať, ja idem trollovať. Can I, bro, ísť? Ona je nubáčka, bro. Prosím. Bro, ja som skydol, akože trolloval som ich, dobre. To mi celkom išlo. Nikoho som nezabil. Absolútne. A je tam troller. Není to troller. Raz, dva. I wanna run away. To je démon. Démon trolluje úplne inde. Kámo, to je dobrý troller.
Troller, kámo. Kámo, to čo je? To je úplný dudák. Troller. Ja trolujem na tom vyššom. Bro, oh, yes! Thank you! Oh, tam je troller. A už to není? Kamo, thank you, oh, ja som to prežil. Musím sa skryť, takto sa skrým. Bye bye. I'm sorry. Jak to? To čo je, bro? Jak? Má double jumps. Ne, ale yes, ja som ho zabil. Ja som zabil iného týpka. To je hekrovina. Bye bye. I'm sorry. Don't kill me. I wanna run away. Tam žiadny troller nie. Nie sa to tým, že sa mi to seklo, tak som to dal, bro. I'm sorry about that, ale mne sa to seká, takže ma ne... Why? Trolol ma na tom najvyššom. Kam ja som trollor? Netrollol. Jak to je nubák proste. Musíme ich trollovať, nechápete? Trollujem. Poď. Ne! Jak to? Prosky. Bye, no. Čo ne? Ľudia, ja dám kakao. Chcete vidieť kakao? Ja dám kakao a to je OP vec. To je proste najlepšia vec, akú poznám. Thank you, že ma odhodili už hore. To sa veľmi oplatí, nikto ma netrollne. Mňa reálne niekto proste odhodil hore sám. Proste idem zabiť týpka, tomu dúfam, že nebude vadiť. A... Oh ne! This is not good! Why? I'm kidding. Are you kidding me, bro? Bye bye. Why, Matúš? Why? Poď sem, kde si, kámo? Tak ja ťa za chvíľu doženiem a umreš. Jak to? Bye bye. Where are you, bro? Yes. Ne! Yes, zrám. A ideme urobiť takú kakao vec. To nikomu vadiť nebude. Nikoho to absolútne nezabije. Nikto sa na mňa nenaštve. Robíme kakao. Sice je tam vlastne ten troll. Budem trollovať na druhom, lebo sa tu celkom veľa ľudí dostáva. A to je dosť veľký problém. It's problematic. I wanna run away. Kam ono ma trollne? To nesmiem dovoliť. Bro, skač na skydla, že? Ona neskydla si ťa. Pink. Ona ma trollne. Ne. Sa nesnaž, bro. Skač. Bro, ja mám zelenú tiež. Mne sa to seklo, ja som zbili sekl, takmer prežil. Bro, ahoj. To je... Je tam troller. Sa opovačuješ, bro. Bro. To není dobrý troller. Mne sa tu
tu seká jak... Ja mám asi zlú... Haha, to je nubák proste. Asi mám zlú Wi-Fi. Ja mám takú zlú Wi-Fi. Bro, to je extrémny nubák. Čo sa snažíš ma trollnúť? Trollnem toho... To ne! Troller. Kámo, troller tam bol, sa mi nepáči. What the? Sigma. Bobrito bondito. Kamo! My sme sa... Kamo, on ťa trollol? Áno? On ťa trollol? Hehehe. Trollol ma týpek, ktorý tam bol trollnutý týpkom, ktorý bol trollnutý. Aha. Wait! Ja som mohol byť hore! Why? No, ne, odpalili ma zle teraz. Toto je zlý týpek. Som ho odpalil. Nie, neukazuj mi. Poď, yes! Oni ma odpalili. Bro, zase. Sorry. Bro, toto je najlepšia taktika. Keď hráte tento parkour, buďte tam a a čakajte, skáčte tam, tak aby vás to dalo do diery. A ak vám to zafungovalo, musíte dať subscribe za dobrú, veľmi dobrú radu. Čumte. Ja som zase proti laseru, takže ja vlastne môžem prechádzať cez laser. To je ten good problém. I am run away. I wanna run away. Bang! Tam je troller, si děláš srandu. Na tom druhom. Hej. No ale hale. To je démon, ja som púšťal dobrý a všetci boli. Kámo, ja to skúsim, bro. Nedá sa to skočiť. Upsík. Zabij tam toho Ne, ja som umrel. Ma zhodil. Tak čaute, ja končím video.